No takže dobrý deň ľudia, dneska si spolu robíme ochutnávku do tých produktov. Ja budem jesť palivé veci, napríklad toto takisky a môj brat Jakub bude jesť slané veci, napríklad toto asi cukroky. Dáme si k tomu ešte jednu challenge. Ja budem mať challenge, že nesmiem sa jesť napiť vody, keď budem toto jesť. A môj brat Jakub sa nesmie zle zatvárať. Toto čo? To chvíľko spal. Takže môžeme začať. To ide prvý raz. Raz, dva, tri. Bombári. Cesta vedie do Prahy. OK. Dobre, takže idem prvý. Hej. No. 3, 2, 1. Ale to nechcem skúšať ani. Je to dosť? Kokos je to. Je to aj trošku slané, hej, ale je to dosť. Teraz jem ja? Hej. Ja. Je to skúšať, ale... No poď. 3. Tak toto vyzerá. Je to dielne. 3. Celé si to dal? Kyslé dosť? Ty kokos, ty to tak nedávaš. Dosť to je kyslé. Môžem vyskúšať? No, počkaj. Dám si ešte trošku. Nebolo to také tesné. Ľahké to bolo. Je to tesné. A zažívaš to, akým si. Tak to je fakt tesné. Môžem to vyskúšať? Nevadí, keď vyskúšam. Ty asi nebudeš to chcieť tomu, lebo ty nemáš. To je trošku iba kyslé, hej. Nie je to také. No, ukáž. Teraz ty. OK, dám to. Než ty. Zase ja, fuj. To je trošku také slané, má to takú príchuť, že najprv je to slané a to začne štípať. Nie je to také strašné, to bolo. Tu ešte jednu celú. Alebo ne? OK. Ja už si nebudem dávať svoju, som to vyskúšal. Ja teď môžeš, že ty môžeš vyskúšať. Môžem. Teraz si dal peckové. Môžem trošku. Ale iba to fakt trošku veľmi to. Je to aj trošku také kyslé, ne? Fuj! A ja teba to teraz neplatí, hej? Neplatí to. Ja sa môžem ísť napiť? OK, ty môžeš, no. Hej, lebo ja... Fuj! A ja teba to teraz neplatí, hej? Potichu. Dám jednu. Neviem, či to nepomáha trošku. A nič. Keď ste sa náhodou chcel pozrieť, ako vyzerá. Ešte keď ste vedeli, ako smrdí. No to je ho. Už si to dojedol? Nie, pokiaľ, keď živem. Tak to už možno myslím, jo. Myslíš? Na konci dám 2. A ty dáš 3. OK, no. Naraz. OK, ja to... Je to trošku ukázať do kamery. To som ukázal potom. No tak ukáž poriadne sačok aj vyber ten jeden kus a pekne ukáž pred kameru. Vidíte, je to
I teda jaká kobra je to. Nepoviem jakú cenu, medium. To boli aj ľahšie. Tá zješ ty. Ukáž to aj na kameru, hej. No poď. Nie tak, ale ukáž potom. Ukáž, hej. Tak toto vyzerá, hej. Poď aj bližšie. Vidíte? Tak toto vyzerá. Vyzerá to normálne. Poď ideš. Čo? To stačí mu však to nebolo. Tak si je fakt ťažký. No okej. Koniec, tak posledné dve dáme. Teraz ja musím zväzať na celé. Na to je fajné, ale potom je to vrí. Potom je to vrí. Ty kokos. Ja môžem sa ísť na... Aha, ja tu si dám 4. 4? Si to 3. Dám 3, no. Ja si dám teraz iba jednu tvoje. To snáď to skončilo. No, takže máme tu na posledný záver. A... Nahlas, všetky. Studujú nahlas. Smieva sa. Ja, keď sa osmiaš. Uj. Ty kokos, nie teraz, aby som robil ksicht, kamo. Pohode? Už treba lepný. Ty asi na konci spáš ten cít. Napíšte mi do komentáru, či mám kôl si. Nie, ja som iba len tak. To srandy, chápeš? To srandy iba. Pošlo sa? Pošlo sa. Ok, už nemá to šťastie, asi zo srandy, ok. Takže, to by bolo po dnešné video všetko, ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. A čaute. No.